Vážení občania a ľudia na Slovensku, dnes je pamätný deň, kedy nás napadla sovietská armáda. Jej nástupník je Putin a ruská armáda. Dodnes sa nám za to neospravedlnili. Znamená, že pozvali ich ten Husák, Bíla, Jakeš a ostatní špinavci, nie Dubček a na 23 rokov nás oddelili od vyspelého západného sveta, čiže od dnešnej Európskej únie. A niektorí ľudia si myslia, že je to dodnes v poriadku. Dubček chcel nejaký socializmus s ľudskou tvárou. Toto sa súdruhom z Moskvy nepáčilo, preto im Bilak, Husák, Jakeš poslali pozývací dopis, že Dubček chcel niečo normálneho. Samozrejme, že nejaký socializmus s ľudskou tvárou neexistuje. Takže doporučujem súdruhovi birmovanému pečienkárovi, aby sa išiel pokloniť hrobu Dubčeka. Nie k hrobu idiota, normalizátora Husáka, Bilaka. A respektíve Jakeša v Čechách. Toto je špinovina, š, špinavosť. To znamená, a tieto špiny, Husák, Bilak, Jakeš, nechceli ani socializmus s ľudskou tvárou, chceli autoritatívny systém, presne tak, ako nás, náš birmovaný súdruh Pečenkár. A 21. augusta, to si teraz prečítame, takže rok 1968 zapísal do Dejin komunistického Československa pokusom o nastolenie socializmu s ľudskou tvárou, čo v praxi znamenalo snahu o demokratizáciu komunistického systému. Od zvolenia Aleksandra Dubčeka do funkcie prvého tajomníka UVK v januári 1968 sa začali zretelne presadzovať demokratizačné tendencie ako odstránenie cenzúry, sloboda cestovania, povolenie činnosti nekomunistických spolkov, snahy o roznovno, zrovnoprávnenie postavenia Slovákov v, spoloč, v spoločnom štáte, zlepšenie situácií cirkvy či pokračujúce le, rehabilitácie obetí režimu 50. rokov. Tieto kroky nachádzali podporu obyvateľstva, ktorého očakávania rástli. Dokonca bolo povolené aj nejaké súkromné podnikanie. Ale v tom momente prišiel tlak Sovietskeho zväzu a jeho spojencov v rámci tzv. Varšavskej zmluvy. Sovietský zväz sa od začiatku pozeral kriticky s neskrývanými výhradami na udalosti v Československu. Sovieti adresovali počas rokovaní a schôzok vedúcim predstaviteľom štátom štátov Varšavskej zmluvy v priebehu roku 1968 a československým predstaviteľom viacero varovaní, aby sme okamžite zmenili vnútropolitickú líniu, keďže k tomu Československé vedenie nepristúpilo, rozhodli sa, rozhodli sa zvrátiť vývoj ako inak vojenskou akciou. Hoci Československé vedenie vtedy ešte nespochybňovalo, nespochybňovalo kľúčové tézy komunistickej strany ani spojenectvo so Sovietským zväzom v rámci Rady vzájomnej hospodárskej pomoci a Varšavskej zmluvy či vedúcu úlohu komunistickej strany ale už len to, že sa snažili byť nezávislí a chceli uvoľniť niektoré veci, tak to už Sudrovi, Brežnevovi a ďalším idiotom vadilo. Okupácia začala v noci z 20. na 21. augusta. Okrem vojakov Sovietskeho sväzu sa je zúčastnila jednotky Maďarska, Bulharska, Polska alebo Nemeckej demokratickej republiky. Celková sila invázných vojsk bola 27 divízií, čo predstavovalo asi 500 tisíc, viac ako 500 tisíc vojakov, 6300 tankov, 2000 diel a 8000 lietadiel. Nemali sme šancu. Sovieti si ešte pred inváziou zabezpečili tzv. pozývací list, podpísaný niektorými dogmatickými československými komunistami, ako boli Bilak, Husák, u ktorému sa kláňajú títo idioti ako Fico a ostatní. A títo v tomto liste žiadali bratské socialistické štáty o pomoc proti kontrarevolúcii za udržanie socializmu v Československu. Vedenie komunistickej strany Československa však vo svojom stanovisku odvysielanom v rozhlase počas prvých hodín, čiže 21. augusta, demaskovalo túto akciu ako vojenskú okupáciu a porušenie medzinárodného práva. Na základe toho celé vedenie komunistickej strany odvliekli do Moskvy a pod samopalom museli podpísať zmluvu o dočasnom pobyte sovietských vojsk, okrem jediného, tuším Kolder. Hoci možnosť ozbrojeného odporu komunistické vedenie odmietlo, na mnohých miestach sa spontánne postavili neozbrojení ľudia do cesty sovietským tankom. Snažili sa ich zastaviť alebo aspoň ich spomaliť ich postup strhávaním orientačných tabúľ či názvov ulic. Na takéto akcie odpovedali vojaci okupačných armád na niektorých miestach streľbou do davu do protestujúcich, ktoré výsledkom boli obete na ľudských životoch. Podľa najnovších výskumov zahynulo v dôsledku okupácie Československa najmenej 108 ľudí, 138 na, 37 na Slovensku a ďalšie stovky boli ťažko zranených. Okupácia zastavila proces demokratizácie a pomaličky odštartovala proces normalizácie. Ktoré a, všetky, a zrušili sa všetky výdobitky socializmu s ľudskou tvárou. Takže ukázali Dubčekovi, že žiadny socializmus s ľudskou tvárou nie je. Teraz si spomeniem na Kadiša bol vrtár nábaním a on hovoril, že bol tvrdý komunista. Zavolil, zavolali si ho po 68. na taký výsluch a pýtali sa ho, sudru Kadíš, čo hovoríte na internacionálnu pomoc. On hovoril, že je v poriadku, až na jednu vec a Že iba kurvy a zlodeji chodia v noci. Takže presne tak. Je to kurvy a zlodeji chodia v noci. Ty to nás otravuje. Otravuje dnes. Znamená, že dnes nebudú nejaké batry z vrchovanosti. Dnes nebude pico preskakovať. Možno, že dneska pôjde za Bračikovom aj s Blanárom a možno, že aj s Kerim a možno, že si vypijú a povedia si, toto je to správne. Ja som prezvedčený, že vďaka chvála pánu Bohu, že máme Ukrajinu na západe. Inak by títo komunistickí špinaví idioti vítali okupačné vojska. A čo sa týka Fica. Pán Fico, birmovaný pečienkár, odkazujem vám, preukážte rozsah svojich zranení. Nie je to jedno, či to robia Opoziční poslanci, keď to nerobia, nech idú do riti. Ešte raz. Preukážte rozsah svojich zranení. Áno, rozumiete? Preukážte rozsah svojich zranení, Sodroch, birmovaný pečienkár. Inak, Pico, je mi ľúto. No neviem, či mi je ľúto, alebo čo ja viem čo. Pretože tvoja rodina to sú s prepačením prostitútky. Tvoja skutočná rodina ťa nemá rád. Keď som na nake hovoril o tvojom Ficovi, sy synovi Michalovi, ano, tak povedal, že to je pekný výkuk, ten váš syn. Aj ten váš brat, to je pekný výkuk. A celá rodina, to ste celí pekní výkukovia. Máte jediné šťastie, že je tu dostatočné množstvo idiotov, ktorí vás budú voliť napriek tomu, že ceny v potravinách budú vyššie, napriek tomu, že vlá, mladí ľudia budú utekať na západ, nie na ten východ do tej Moskvy. To znamená, že súdruh pizza máte obrovské šťastie. Tak si to ešte na chvíľu užite, ale dlho si to užívať nebudete. Prajem pekný deň.